Som veľmi rád, že ste ma zavolali ako prvého. Môžeme začať? No, kamera beží. Takže nachádzame sa v lokalite Kováčová a ideme na chatu oslaviť naše dozvuky, takže to bude víkend plný opitosti. Čo, Kubo, skomentuj to ty? No čo, zriadím sa ako tela. Ako z každý deň. Tu vpravo, tadiaľ hore. Už sme si tu konečne, chata Tara. A ideme na to. Bolo to 25. novembra roku 2011. Vtedy som naposledy videl svojich spolužiakov živých. Mali sme dozvuky. 4. D trieda naposledy spolu. Doslova. Ale vtedy sa na to ešte všetci tešili. Nikto netušil, že sa môže niečo stať. Kto myslí v 18 rokoch na smrť? Tá chata. Bola to obyčajná chata, akých sú stovky. Musím sa ale priznať, premkol ma strach, keď som si prvýkrát uvedomil, že keby sa v noci niečo niekomu stalo. Sme oddelení od civilizácie asi 3-hodinovou cestou cez les, ktoré je problém dostať sa cez deň, nie v noci. A ono sa toho stalo až príliš veľa. Čaute chalani! Nazdar! Nazdar! Čaute. Čau! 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 No ako? Serva. Nazdar. Už si koľko vypili? Takže ideme sa pozrieť do chladničky, čo tam máme. Myslím si, že piť budeme mať dnes čo? Pange, čo robíš? Tak na to, šetri baterko na večer. Ja, no dobré, ale som sa zlákol. Nejaký výkrik. Kde je Roman? Nie, išiel vonku. Neviem. Vonku šiel. Pozri. Oh my god. Tak čo sa dole počul krík, všetko bolo zlé. Roman! Vlado, zober kameru. Vlado, zober ju. Berem kameru. Roman, kde si? Kde to bolo? Kde to aj kričal? Kde to kričal?
Roman! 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 Kde to bolo? Roman! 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 Videl si dačo? Kde je Roman? No ja neviem, tam to stál a proste zmizol zrazu a ako by ho niečo stiahlo alebo čo. Roman, kde si? Roman! Roman! Ozvi sa! Počkajte. Mali by sme sa rozdeliť a ísť ho hľadať. Čo takto? Vonej, Vlado, ty poď so mnou. A vy sa rozdielte a poďte po Ideme po skupinkách. ceste, či nešiel náhodou Poďte Niky na domov. ceste, hej, či nešiel domov. Vlado, poď so mnou. A Mišo, ty ostan tu, ak by sa náhodou vrátil. Dobre, idem Duka. A rozdielte sa! Roman! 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 Ozvi sa! Do prdele, kde si šiel? Roman! Roman! Haló, Roman? Roman, si tu? Roman? Ozvi sa! Haló? Roman? Mišo, tu si? Hej, idem dolu. No serus, Miško. Čaute, kde sú ostatní? No ešte sú vonku, asi hľadajú Romana, nie? Neprišli? Nepáči sa mi to, kde je ten debil? Poďme zavolať Paťa a nech idú dnu. Pravda. Ma naozaj toto miesto začína srať. Najprv zmizne Roman, potom sa nevieme dovolať chalanom. Kurva, čo sa tu deje? Neviem, ale Boho sa mi tu prestáva páčiť. Doriči! Doriči! Kokso! Kde ste? Tomáš! Ježiš! Koko! Boha, Mišo! Mišo! A ďalej. Udalosti z 25. novembra zostali neuverejnené, nespomenuté, neobjasnené. Nič sa vlastne nestalo, len zmizli 20 študentov, ktorí nikdy neexistovali. Chata Kováčova zostane v mojej mysli navždy ako miesto posledného stretnutia 4. D. A to len preto, že z tej chaty sa potrvalo niečo.